Al Capone, najlegendárnejší mafián všetkých čas. Ja som Mihino a ty sleduješ vlog 69. Pôvodne si zákazník vybral basic návrh z internetu, no navrhol som mu, že radšej skúsim vymyslieť niečo originálnejšie. Múza ma kopla asi hodinu pred termínom, predstavoval som si, že by to mohlo vyzerať ako vytrhnutý článok z novín. Už mi ostávalo len vymyslieť titulok. Nič mi nenapadlo, tak som si o ňom prečítal pár faktov a zistil som, že na Valentína v roku 1929 na jeho príkaz zabili 7 mužov z konkurenčného gangu a od tohto skutku ho médiá začali označovať za verejného nepriateľa číslo 1. To bolo presne to, čo som potreboval. Doladil som finálnu kompozíciu a návrh bol na svete. No a detailný výsledok si môžeš pozrieť na mojom Instagrame Mihino.